Čaučia ľudia, vítala The Amazing Bobor a dneska si zahráme, no nie úplne zahráme, ale ukážem vám, ako získať Ninja Class v AQčku. Kto nevie, čo je to vlastne online RPGčko. Viete, prečo to je také zlé, akože tá grafika, tak to je preto, lebo je apríl a rozhodli sa urobiť si standu. No ale dneska ukážem teda, že ako získať Ninja Class, čo je vlastne taký lepší roach. A nie je to nič ťažké, vlastne pôjdete tadeto. Prepáčte, ak budú menšie lagy. Kúknete na túto Ninja Mazumi sexicu, dáte shop a kúpite si ninju. A to je celé. A ak chcete potom enchanty, tak si dáte enchantment shop a tu máte vlastne hybrid enchanty. To je také vlastne na všetko dobré, že majú zo všetkého trochu. A to je asi všetko na toto video. Čaute a majte sa fantasticky.